Je tu voľné. Nech sa páči. Prosím vás, ja mám takú delikátnu prosbičku k vám. Nehnevajte sa, že je tu takto pred ľuďmi. No prosím. Ale predsa len som v takej situácii. Áno. Ja by som vás rád poprosil. No prosím, samozrejme. Ale... To je... No, čo tá peňaženka? No chceli ste si požičať, nie? Ja nepotrebujem peniaze. Na kto hovorí o peniazoch? Ja som si myslel, že si chcete požičať peňaženku. V tom prípade vám ochotne vyhoviem, prosím, je celkom voľná. Peniaze si môžete uložiť podľa chuti. A toto sú špeciálne priehradky. Táto priehradka je na veľké bankovky. Táto priehradka je na menšie bankovky. Tu nám máte osobitnú priehradku na drobné mince. Všetko zaručene nepoužité. Dovolíte? Ja prosím. No, toto je skutočne jemná vecička. To musí byť ručná práca však. No pravda, že týmito rukami som ju... Takže... Dobrý deň. Takže vy občas... No, občas. Pravidelne. Lepšie povedané, pri každej príležitosti. Však, no, sú, pravda, aj tzv. Hluché dni. No, ale v celku sa ako si nemôžem sťažovať. No, ešte to by chýbalo, aby ste sa sťažovali. No, veď hovorím. Ja sa nesťažujem. A viete prečo? Prečo? Pretože to by bolo podozrivé. A okrem toho, ja vám to poviem rovno. Viete, ja sa za ničím nepachtím. Ja sa nikam neponáhľam. Viete, ja všetko, čo potrebujem, to mám. Takže ja si môžem dovoliť sem tam takú kratšiu pauzičku. Ja nemusím plniť plán, žiadne normy, žiadne výkazy, rozumiete? No, rozumiem, takže vy to vlastne robíte, ako by som sa vyjadril, mimo úväzku. A tak je to jedným slovom osobná záľuba. Však inak sa to nedá nazvať. Je to osobná záľuba. Mám jednoducho na to vlohy. Veď, keď má človek talent, tak ho nesmie premárniť. Ja nemám pravdu? Áno, to je pravda. Keď má človek talent, tak neslobodno ho nechať... Zakryť. Tak, zakryť. Áno. Talent treba cibriť, cizelovať. Áno, rozvíjať. Predovšetkým rozvíjať. Napríklad, začnete takými maličkosťami. S dovolením. Však, len sa držte. No. Začnete maličkosťami. Darí sa vám. Však, ale nesmiete zaspať na vavrínoch. Pozor, vy sa musíte neustále zdokonaľovať. Musíte stále premýšľať o svojej práci. Musíte študovať nové metódy. Inak by sa vám mohlo stať, že by ste ako si stratili krok s celkovým trendom a to je koniec. Viete? To je koniec, na to vás upozorňujem. Naozaj, to je koniec. Pozrite sa, všade okolo je plno mladých, ktorí len tak striehnú na príležitosť. Necháš to? No. Sú plní vitality, energie a keď nedokážete s nimi držať krok, raz, dva ste odpísaní. To ste povedali. Ďakujem. Veľmi pekne. To by si každý človek od vašej branže mal zobrať k srdcu, čo ste teraz povedali. A ak sa vás smiem opýtať, no prosím, kedy sa vám najlepšie kradne? Nie. Ja by som nevolil tento výraz. Viete, predsa len je to osobná záľuba, takýto výraz sa sem nehodí. To je ako keby ste sa opýtali poľovníka, kedy chodí vraždiť zajace. To naozaj nie je vhodný výraz. Áno. A máte nejaký vhodnejší? No, ja som o tom veľa rozmýšľal. Ja som sa radil aj s filológmi z akadémie. Doktor Mekčen, neviem, či vám to hovorí. A najvhodnejšie sa nám zdajú výrazy odňať, prebrať, previesť, odbremeniť. To má hlboko humánny obsah, však odbremeniť, prisvojiť si a napokon prevziať do trvalého užívania bez súhlasu pôvodného majiteľa. Ale to sa hodí len pri úradnom styku, však. Veľmi šikovný výraz je aj uchmatnúť. Áno, uchmatnúť má taký veselý a bezprostredný charakter, ako napokon celá táto naša činnosť. Áno. Tak teda
ešte raz by som zopakoval tú Prosím, otázku. pýtajte sa. Kedy sa vám najlepšie odníma, respektíve teda odbremeňuje? Odbremeňuje najlepšie. Áno, tak vidíte, to má hneď úplne iný charakter, ako ste sa teraz spýtali. Stráca to ten hanlivý výraz, ktorý je s touto činnosťou už od nepamäti spojený a ja si myslím, že je to správne, keď to stráca takýto hanlivý charakter, lebo napokon, ak by som sa zopakoval, je to predsa len koníček, záľuba, ktorá má, tak povediac, masový charakter. Prečo takéto hanlivé označenie však? No. Najlepšie sa mi kradne po tme. Je to ten najklasickejší spôsob, spojený s najmenším rizikom a vôbec najideálnejšie podmienky sú pod lampou. A teraz by som sa vás opýtal, čo robíte s tými, ako by som sa teraz vyjadril, aby som náhodou nestredil capa. S uchmatnutými predmetmi. Áno, ja som skoro povedal s uchmatnutým majetkom. Áno, prosím. Pozrite sa, uchmatnutá vec, teda tá už náušnica v tomto prípade, odňatá, tá už nepatrí pôvodnému majiteľovi však. A mne odnímateľovi to vôže nie. Áno. Takže aký majetok? Je to predmet. Áno. Takže čo vlastne robíte s uchmatnutými predmetmi, ktoré ste odňali pôvodnému majiteľovi? Áno, to ste povedali skutočne veľmi správne a s tým mám, prosím, najväčšie ťažkosti. Ába. Zatiaľ musím tieto predmety schovávať, prechovávať v tajnosti, zakopávať na záhrade. A verte mi, je to hlboko ponižujúce. Ja by som sa tiež tak rád popíšil svojimi schopnosťami pred verejnosťou. Rád by som ukázal, v čom som sa oproti minulosti zdokonalil. A kde mám ešte prípadné rezervy však. Ale bohužiaľ, nejde to. Bohužiaľ, na túto činnosť sa ľudia ešte stále dívajú dosť negatívne. Však. No nie vždy, ale jedna lastovička nerobí let. Takže... Áno, to ste povedali veľmi pekne. Takže mi neostáva nič iné, len skromne čakať, kým sa konečne aj my, a teraz to poviem tradične, zlodeji, budeme môcť popíšiť výsledkami svojej statočnej práce. Ďakujem. Držíme vám prsty. Preboha, len to nie.